Ahojte. Dnes som si zobral túto rastlinu ako takú pomôcku, možno aby som vám lepšie predstavil, aký je môj pohľad na slovenskú politiku. Tak poďme na to. Podľa mňa táto rastlina znesie určité množstvo vody. A teraz si predstavte, že máte niekoho, kto bude stále tú rastlinu polievať, bude jej dávať veľmi veľa vody a vôbec nebude rešpektovať, koľko reálne tá rastlina znesie tej vody. A tak polieva a prináša do toho všetkého troška chaosu, troška sa jej darí, potom začne hynúť, korene začnú vyhnívať a postupne tá rastlina bude zakapávať. Takže to je pre mňa taká tá liberálnejšia, progresívna časť politickej scény, kedy síce možno nemusia mať úplne že zlé nápady, ale presadzujú ich veľmi tvrdo, nekompromisne, tak, že vlastne slovenská spoločnosť nie je schopná ich prijať. Pretože je to veľmi rýchle a každý má právo sa niektorých vecí aj troška obávať a tak ďalej. Nie sme jednoducho na to pripravení. Potom máme takú tú druhú stranu a to je strana napríklad ako Smer, Hlas, potom Republika, ale potom aj tí takí extrémisti typu fašizmus a totalita, ktorí Slovensku nechcú priniesť nič iné, iba sucho. Chcú sa mať oni dobre, ale slovenská spoločnosť ich absolútne nezajíma. Majú svoje nejaké zámery, ktorým síce ja absolútne nerozumiem, ale dobre. A potom je tretia možnosť a to je tá stredná cesta. Zlatá stredná cesta, kedy presne viete, koľko tej rastline treba dať, aby prosperovala. No a to sme my, demokrati.